stlačil Miroslava. Miroslava. Marcel Hossa. Ešte šanca pre Surového, ktorý mohol korunovať svoj skvelý výkon. V tomto zápase gól, ktorý vyšiel po Bratského. Kvalec na gól. Za veľmi hlubou partečkou môže rozhodnúť. Hlubosť prečatie naše víťazstvo na Slovensku 3-1. Hlubo si spomenul. Sotočný gól! Lasonáč 1-4. Lásateľ na štadióne ani Vladislav Nákres dáva priestor tejto presilovke. Jeho strelá porážka, gól! Špicel využíva presilovku. 14 sekúnd, stav 2-4. Čas početná prevaha. Osobná strela. Demitra, gól! Kontaktný gól pána Demitru. Prialová šťastie. Odrazil. Dostal sa cez Jemelina, Ladislav nadkorčeloval mu Šatan. Gól! Gól! Blesková odpoveď tichého Zabiaka. Vyrovnané je. Teraz zastavil a môžeme ísť do prečíslenia. 3 proti 2. Gáborík, Gáborík. Majo Gáborík. Gól! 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 2-2. Majovi to tam konečne padlo. Strela, gól! Gól! Lancováč! A prestrelil Nabokova. Myslím, že to bolo s pečom, ale to je pozor na Raďovu strelu, je to gól. Trať vyrovnáva. Zibák. Vyšiel na hodinu Petránu, tam je ešte šanca, gól pridáva